Pripravte si spolu so mnou čistý koláč. Je to tradičná zemplínska špecialita a podáva sa na Veľkú noc, Vianoce či iné sviatočné udalosti. Na kysnuté cesto si najprv zarobíme kvások. Všetky suché suroviny dáme do misy. Pridáme vzídený kvások, 1 vajce a mlieko. Moja babka toto cesto vždy miesila ručne aj pol hodinu. Našťastie ja mám pomocníka a trvá to kratšie. Po chvíli miesenia do cesta pridávame po kúskoch mäkké maslo. Cesto je vo výsledku riečie, ale takto má byť, koláč bude nadýchaný a jemný. Necháme ho vykysnúť na dvojnásobok, potom vyklopíme na pomúčenú dosku a rozdelíme na 4 časti. Bochníčky necháme znova chvíľu podkysnúť. Medzi tým si vymastíme väčšiu formu a z bochníkov rukami vytvarujeme dlhšie pásy. Upletieme ako vrkoč zo 4 prameňov. Koláč znova necháme podkysnúť vo forme, potom potrieme vajíčkom, popíchame špáradlom a dáme piec. Po upečení koláč potrieme cukrovou vodou prelesk, vyberieme z formy a necháme celkom vychladiť.